Pred pár dňami nám do redakcie zavolala mladá žena Alexandra s tým, že má teórie, ktoré chce zverejniť v NASA. Dokáže otvárať tretie oko a má vedomosti o cestovaní v čase. Na jej naliehanie sme ju navštívili. To, čo sme však videli, necháme na vaše uváženie. Niekedy asi naozaj nemôžete veriť všetkému. Ako som ja? No... Toto je Alexandra, 23-ročná žena z Pezínka. Zavolala nám s tvrdením, že dokáže otvárať tretie oko. Navštívili sme ju a prinášame vám jej teórie. Ja som sa venovala extrémne charizmatickým prúdom, transcendentálnym meditáciám vlastne. A som iba meditovala o tom zmysle našej existencie na tejto planete. A vlastne ohľadom toho, či je ten vesmír uzavretý, alebo hraničí priestorov, či spie do nekonečnej ďalky, a tak som sa prepojila s tým extra veľkým magnetickým kýlpolom, s tým epicentrom. Vidím si nadprirodzené duchovné sféry, tú 7. dimenziu vlastne. 7. dimenziu, no. A ako to tam vyzerá? 7. dimenzii? No. Ja som mala vízia prognózy do budúcnosti. Na základe sna, v ktorom sa mi premietla tá budúcnosť. Všetko som videla, že mama začne žiť s rakúskym grofom, ktorý má špeciálne privilegie a konexie v celom svete, a že potom ma uniesie talianská mafia. Vás uniesie talianská mafia? Áno. No, normálne som sa liečila z toho. Ako? A forma ambulantnej liečby. Že psychológ? Hej. Psychiatria? Kto to rieši? No aj psychiatria to rieši. Formou toho tretieho oka, z toho zmyslu, dalo by sa testovať v čase vlastne, alebo niekedy v dávnych dobách proste oni dokázali vlastne niektorí ľudia na Zemi normálne aj cestovať v čase. Ale... Akým spôsobom? No. Priateľa? Teraz som mala len taký nezáväzný vzťah, ale akože hľadám si seriózny, diskrétny vzťah, lebo láska je nekonečnou prepasťou bezdna, hranica medzi nebom a zemou. A vlastne aj to telepatické prepojenie sa transcendentálnej galaxie. A keď skočíte do tej nekonečnej prepasti bezna, necháte sa spontánne unášať tou frekvenčnou vlnou, tak tej si užívate tú eufóriu vlastne v každom momente prítomnosti, ktorá existuje, akože. Takto vy analyzujete lásku? V živote dokázať dostať sa tancovať Lacimu Strajkovi, určite s ním by som chcela tancovať.